na kraji Bratislavy v objekte zvanom Motor City, kde nájdete niekoľko firiem zaoberajúcich sa motoristickou tematikou. Práve dneska sa pozrieme do firmy Racing, kde si povieme niečo o chiptuningu. Je to chiptuning, úprava riadiacich jednotiek, nie teda čipovanie ani čipky starých materií. Dneska sa tu budeme baviť len o zvyšovaní a o kvalitnom zvyšovaní výkonu motorov. Tesne pred zimou sme si ukazovali, ako sa meria výkon auta a dnes si naopak ukážeme, ako sa tento výkon auta dá zvýšiť. Poďte sa s nami pozrieť do firmy Racing, kde nám ukážu, ako sa to vlastne robí. Samotná úprava riadiacej jednotky, respektíve čipovanie, ako sa ľudovo nazýva, by mala pozostávať z niekoľkých krokov. Opakujem, mala by pozostávať u seriózneho úpravcu. Tým úplne prvým a najzákladnejším krokom pred akoukoľvek úpravou motora je práve dostať auto na valcovú brzdu, zmerať jeho výkon, pozrieť si jeho krivky a zistiť, či motor je naozaj v skvelej kondícii na to, aby sme ho mohli ďalej upravovať. Predídeme tak naozaj veľkému množstvu potenciálnych problémov, ktoré by sme zistili až po samotnom čipovaní. Takže auto sme si pred úpravou zmerali. Vyšli nám nejaké čísla, Gusto nám teraz povie bližšie k tým číslam a samozrejme povieme sa aj o tom, na čo je chiptuning vôbec dobrý alebo prečo by si ho mal niekto dať robiť. Takže Gusto, nech sa páči. Takže meranie dopadlo v podstate dobre, pretože vozidlo dosahuje parametre, ktoré by malo mať papierové, čiže sme absolútne v tolerancii na plus minus 0,5%, pretože vozidlo má 245 koní, má 250 koní. A malo by mať 600 Nm a má 601,5, čiže sme de facto presne na parametroch, ktoré má mať vozidlo z výroby. Koľko asi trvá úprava takto? To je rôzne, záleží veľmi na konkrétnom type a značke automobilu a na type riadiacej jednotky. Takže radovo je to od povedzme 90 minút až po teoreticky celý deň môže trvať úprava štandardná vozidla. Takže toľko teórie na úvod. Teraz pristúpime k samotnej úprave, uvidíte v podstate v praxi. Vyberieme riadiacu jednotku, upravíme, namontujeme naspäť, zmeriame výkon a pozrieme si výsledné čísla, ktoré si samozrejme aj porovnáme s tým, čo sme namerali pred samotnou úpravou. Riadiacu jednotku sme úspešne vymontovali z tohto auta. Aký je teraz ďalší postup? Ďalší postup bude čítanie, úprava a zápis dát do riadiacej jednotky. Máme niekoľko možností programovaní v závislosti od typu riadiacej jednotky, od typu vozidla, od typu rôznych ochrán proti tuningu alebo nedokonalému tuningu. Toto je ten jeden z najhorších prípadov, že treba riadiacu jednotku otvoriť a napojiť sa priamo na riadiacu jednotku. Máme vymyslené sofistikované riešenie v tomto stojane, ktorý sa spojí s riadiacou jednotkou iba dotykom, takže je to so zásahom, ale bez zásahu. Nič sa neletuje, nejakým spôsobom sa nezasahuje, iba ju treba otvoriť. V niektorých prípadoch sa pripájame na riadiacu jednotku iba konektorom bez toho, aby sme riadiacu jednotku museli otvoriť, alebo to najjednoduchšie a najsofistikovanejšie riešenie je programovanie cez diagnostickú zásuvku, ktoré si ešte predvedieme. Takže teraz som pristúpil k tomu kroku, že som sa spojil s interfejsom programovacím s riadiacou jednotkou motora. O malú chvíľu prebehne čítanie a zápis riadiacej jednotky, medzi tým úprava kalibračných dát, ktorými dosiahneme zvýšenie výkonu. Na počítačový server sme stiahli dáta z riadiacej jednotky, originálne dáta samozrejme vždy podľa mena zákazníka, podľa identifikačných znakov vozidla. Zálohujú sa na ďalšie externé zariadenie, kde sú zálohované iba dáta všetkých vozidiel, ktoré upravujeme. Takže s tým spojená je zodpovedaná hneď otázka
toho, či je možné vrátiť úpravu do pôvodného stavu. Áno, je kedykoľvek. Po vyčítaní dát z riadiacej jednotky nasleduje ďalší krok a to je modifikácia kalibračných dát z riadiacej jednotky motora. Na to nám slúži software, ktorý nám identifikuje dáta v riadiacej jednotke, rozdelí ich na dáta kalibračné, ktoré sú pre nás najpodstatnejšie a s ktorými pracujeme, a tie ostatné, ktoré sú není pre nás až také podstatné pri bežnom tuningu. Vďaka tomuto softveru máme veľmi zjednodušenú prácu, pretože nám rozdelil kalibračné dáta a zobrazuje nám kalibračné dáta v 2D a 3D grafike pre rýchlejšiu, jednoduchšiu prácu a jednoduchšie nastavenia a zobrazuje nám kalibračné dáta v reálnych číslach, čo je najpodstatnejšie pre úpravu a správne nastavenie vozidla. Po kalibrácii dát sme opätovne naprogramovali riadiacu jednotku už modifikovanými dátami, takže ďalší krok je test na válcovej záťažovej skúšobni, či naša práca prebehla korektne. Software v riadiacej jednotke bol upravený, opäť namontovaný do tohto auta, opäť bol zmeraný výkon tohto auta a teraz nám Marek povie výsledok a celé zhrnutie tejto témy. Takže Marek, nech sa páči. Výsledok je presne podľa očakávaní. Stávame sa maximálnym výsledným hodnotám, kde na krivkách, ktorá červená znamená výkon motora, oranžové znamená priebeh krútiaceho momentu motora, sme sa dostali na výsledné finálne čísla po úprave, čo je približne zaokrúhlenie 275 koní a 700 Nm z pôvodných 240 koní a 600 Nm. Tie grafy sú preložené aj cez seba, tenké krivky sú tento motor odmeraný pred úpravou, hrubé krivky sú motor odmeraný po úprave. Toto je výsledok, ktorý deklaruje zákazníkovi to, že tá práca naozaj prebehla na 100% z našej strany. Nie je to žiadna fabulácia alebo snaženie sa dosiahnuť nejakého placebo efektu. Sú to reálne čísla, ktoré dostane zákazník vytlačené, dostane graf a jediné, čo mu ostáva, už iba užívať si radosť jazdy po úprave. Takže Gusto, máme za sebou dneska mini lekciu chiptuningu. Z tvojho pohľadu, aké sú teda tie prínosy chiptuningu, teda ak sú tam aj nejaké mínusy, môžeš o nich povedať viacej? Tak prínosov je niekoľko, okrem toho, čo my vyznávame, teda pôžitku z jazdy, vďaka tomu, že to vozidlo je dynamickejšie, rýchlejšie, pružnejšie. Je tam samozrejme nezanedbateľným faktorom vyššia bezpečnosť, pretože aj keď auto sa zdá treba relatívne silné, stačí, aby sa do neho naložila celá rodina, pribudne do toho auta 300 kg a to auto je výrazne lenivejšie pri predbiehaní trebárs. A to je, si myslím, dosť dôležitá vec, pretože predbehnúť autobus, na to naozaj treba stúpaní, na to naozaj treba výkon a krútiaci moment. A to je práve to, čo sa dá získať týmto úpravou riadiacej jednotky. Čiže z môjho pohľadu určite vyššia bezpečnosť, väčší pôžitok z jazdy a vo finále, vo väčšine prípadov aj nižšia spotreba. Ako by si argumentoval na tvrdenia, že chiptuning sa negatívne môže podpísať na životnosti motora? Môže sa, pokiaľ sa urobí neodborne a pokiaľ sa to robí, pokiaľ sa sleduje čiste len nárast výkonu a krútiaceho momentu bez ohľadu na čokoľvek iné, ako to popisoval Marek, to znamená na tú ochranu motora, tak samozrejme môže to mať za následok deštrukciu, ale v dnešnej dobe pri zariadeniach, akým disponujeme, akými seriózny úpravca by mal disponovať, si myslím, že sa netreba týmto vôbec zaoberať. Čiže riadiacu jednotku sme úspešne vylovili. Ani nevypínaj, vôbec.